Kiklop je nový člen a vozera studio slovenské železničné prejazdy. What the fuck? Čo to je za kanál? Čo to k***a je? Čo ti p***a, tak to si idem pozrieť. Vozera studio železničné pre... Nerob si p***u. Normálne iba natočené železničné prejazdy. Ale toto je gold, ja tu dávam odber, čo ti... Čo ti, to je geniálne, to je top, to je úžasné. Dobre, chcem vedieť, sú tu nejaké bratislavské? Malodunajské nábreže, Komárno, Trnovec nad Váhom, Dvory nad Žitavou. Maďarsko, aj maďarské dáva, chalan, pozor. Nové zámky, daj. OK. Ana, díky za člena, díky. Á, už ide. Čet. Už má 104 odberateľov! Kápo, musíš natočiť všetky bratislavské. To máš content na pol roka, to ti hovorím. Veľký shoutout, Vozera Studios, díky za člena. Top. Už tam má 134 odberateľov. On mal 12 odberateľov, už ich má 134. 166. Totálny gold. A normálne čo, akože pravidelný content, čum na to. Akože tu keď dáte odber, o nič neprídete, čum. Tu máš pred dňom, pred mesiacom, pred dvoma, toto je tiež ten istý mesiac. Dokonca aj nočné, noc. Vidíš to? Kámo, tu máš cez deň a ideš aj v noci, kamaráde. Ja dúfam, že to týpek nebere ako výsmech, toto je proste fakt, že golden content. Chápeš, že tebe stačí jedno takéto video, aby vystrelil niekde v Indii a ty máš zarobené proste, chápeš? Ej, kámo, to je gold, to je totálny gold. Kandidát na kanál roku, kámo, jednoznačne. Však to je, jaký originálny content, však toto nikto nerobí. Nikto toto nerobí. Ja dúfam, že to nebereš nejak zle, lebo proste to ma mega pobavilo. To je proste top. Maťa, čo dávaš linky do chatu? Ježiš, ty si mi teraz sk***o chat, jak som na to klikol. Ale Maťo! No tak výplatant, to je v p***i. Herný železničný prejazd. Ozdyn Polsko Eurotrack. To tam dal? Nie, počkaj. Jaké je najlepšie video? Zatiaľ Bajči je najúspešnejší. Pozrieme sa potom prečo. Dal aj herný? Prísam Bohu, ne. Forza Horizon. Čo ti p***e, tak toto je gold content. Toto je úplne nekonečná studňa contentu. Fuck. Ide, chat. Kámo, týpek nover, týpek žijem v 3020. Čo ti je? City, aha. City Skylines, pozri. Fiktívny. Pozor. Hej! Ja mu prajem každý jeden sub. Grand Theft Auto. Tagy máš, ukáž? Aha, tagy čo? Ani topik, nič. Southwest, to zle toto. Toto je zle. Bratričku. Veľká zloba. Počkaj, ja som zmeškal vlak. Ne, už ide. Pure gold. V Minecrafte musíš urobiť. 100%. Koľko má teraz subs, ukáž? 420, 468, do p***i. Kámo, úplný gold, totálny gold. Ale chápeš, to vidíš, že to je content proste zvážne, rozumieš? Že to proste,
Čavo, nič nepotrebuje clickbaitovať proste takto, jak... A tu máš prečo dislikey? Čo sa stalo? Kámo. Úplne to bere seriózne, tam proste musí byť celý ten ASMR experience toho, ako proste funguje vlakový prejazd. To je proste jiba, kámo. Ja dám like, jasné, opravíme ratio. Bežte na toto video, dajte tam like, chat. Bešeňovská cesta, nové zámky. To je proste pure passion. Tu není žiaden výchyt, žiadny kalkul, nič. To je čistá vášaň pre železničné prejazdy. Á, lebo to je dlhé 3 minúty, to preto tam sú dislikey. Tak to chápem ako tak, to chápem. Cia, to je dobrý dlhý železničný prejazd, nie? Akože zase toto má informačnú hodnotu. No počkajte, ešte sa k tomu dostanem. Nice, nice. Ale má to informačnú hodnotu, lebo aspoň vieš, že normálne tu na jeden prejazd jedného vagónu trvá 3 minúty. Aha, ešte aj polohu ti tam dá, kámo. Pure gold, 60 zhľadnutí, 109 lajkov. Normálne. 590, dáme 1000, čiže dajme mu 1000 subs. Social Blade si ešte myslí, že má 12 subs. Tento ešte, a! Ej! A pomečet, let's go, let's go, let's go. Let's go! 700! Pome na 1000! Oh god damn, boy. Oh my god, toto je gold, toto je pure gold. Tak počkaj, do pozadia dáme nejaký song. Hey! My sme tu proste čavovi z 12 odberov jebli 1100. No aj čavo dal 1100 subs. Obchodník za subs. Oh, bože môj. Mám si ho pozvať do podcastu. Maťo, prosím ťa, sprav z tohto nejaké video. To sa bol totálny gold. Prosím ťa. Pojeme s ním točiť, ale 24 hodín chodíme po železničných prejazdoch. Kamo, keby mal čavo potom, že deal s RegioJetom. Ty kokle, to by bol jaký gold. Normálne, že zajtra tam nabehne komplet celý kanál. Žltý, že RegioJet. Vlček next video píšu si sa železničným prejazdom. No ty si kokot krovi. Ty si kvnutý. Ideme dať 2000. Hej, čo, ideme 2000? Ideme hecnúť 2000. Poďme na to. Počkaj. Tomu verej to poďakovanie za 1000 som za vlaku. Poďme, 2000. Poďme na to, boj. Má ten son copyright? Čakaj, zistíme. Nemá, čo, je to safe. Je to safe. Počkaj, I like train reversed. Jeho videa v odporúčaných. Maťa, že už má jeho videa v odporúčaných. A ja by som mal mať, počkaj. Ukáž. Ukáž. Ja nemám. A mám!
Dámy a páni, Vozera Studios, bežte mu dať super. Dokonca dve. Let's go! Do it, comrades, for the boys! Let's do this! We got a job to do! Pome, chat! Musí to tam byť! 60! Pome! We can do this! We can still make it! Nech to vyjde na drop! Pome! Pome! Tak, dobre, dám to tam ešte raz. Maťo to potom dobre zostriha, pome. Oh, let's go! Let's go! Come on! Toto bolo epic. Toto bol ďalší ten z tých epic moments, ktoré fakt mám rád na YouTube.